Zrubeme. Tak. Tak, ale. Ale to jsem strom asi dal, to jsem nechcel. Tam máme jeden schod, dve, dva, tri, do ryti. Spravedlňujem sa za výraz, ale som si zničil dom kúsok. Nevadí, to opravíme však. My sme majstri kutil. Tak. Tak. Tak, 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 tak. Dneska to bude troška nudné. Lebo som unavený. Je večer. No to sa mi nespojí, tak si mohli ešte len tak. Jo, sa spojilo. Tieto stromy bude treba vyrúbať. To hneď aj urobíme. Nos. Všetko padlo. A ty sa tu už nezasadzuj. Padne to. Aj toto vyrúbeme. Ani ty sa tu už nezasadzuj. A teba vyrúbem. Ani ty sa tu už nezasaď. Ani ty. Ani ty. Dobre. To mimo. Tie listy opadnú, to sa nebojte. Tak, tak. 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 Jo, to je listy už opadávajú pomaličky. Tak máme. Veď jo, vypadni tie listy. A to je tam klavé. Tak. Ale dneska sa to nevydarilo. Zajtra natočím tiež z tohto serveru ďalšiu časť. Čiže už to pôjde tak za deň za dňom, budú také častíky nové z tohto serveru. A prednešok sa radšej s vami rozlúčim, lebo mi to buguje, tak by som rád s vami sa ukončil. Prepáčte za tento nudný diel, ale zajtra to dorobím a zajtra budem troška aj fičať, hej? Takže ďakujem vám za pozornosť, dovidenia.